Od roku 2007 mesto interpelovalo vyšší územný celok o nelichotivom stave mosta v centre Žarnovice, ktorý je v ich majetku. Po 17 rokoch je most konečne cez Kľakovský potok opravený a opäť bezpečný. Bývalý primátor pán Danko sa snažil rekonštrukciu tohto mostu a upozorňoval na jeho havarijný stav, ktorý sa samozrejme neustále zhoršoval. Boli už na moste obnažené armatúry a betón samotný chýbal na tých miestach, kde mal byť. Takže určite sa znižovala aj zaťažová únosnosť tohto mosta, takže bolo to naozaj špatné. A konečne teda po takej dobe je to hotové. Dve takéto staré témy boli a stále sú ešte. To je Pršianska terasa v Banskej Bystrici. Aj keď teda má Bystrica viacej poslancov, ale my sme skôr presadili tento projekt, ktorý fakt je veľmi dôležitý pre celkovú infraštruktúru a kvalitu prepojenia aj udržateľnej nejakej mobility, nie len v samotnej Žarnovici, ale aj v časti tohto okresu. A Banskobystrický samosprávny kraj konečne po ročnej príprave zrekonštruoval a dal do užívania nielen tento most v Žarnovici, ale aj ďalšie cesty a mosty od Žarnovice smerom na Veľké Pole v celkovej dĺžke 13 kilometrov. Je to za celkovú sumu 11,8 milióna eur, to znamená skutočne obrovský balík peňazí. Veľká časť toho je vďaka našim bohatším partnerom z Európskej únie, ktorí nám prispievajú na takéto modernizačné projekty, konkrétne 8 miliónov eur. Zvyšok bolo spolufinancovaných z rozpočtu kraja. Celá rekonštrukcia tohto úseku cesty dala zhotoviteľovi, ktorým bol Metrostav, počas roku zabrať, keďže sa rekonštruovalo za plnej prevádzky v polovičnej uzávere. Kritickým bol práve most cez Kľakovský potok v Žarnovici. Mali sme na to 4 mesiace. Podarilo sa nám ho zrekonštruovať za 3 mesiace. Je tam kopec nová nosná konštrukcia. Je tam kopec nové vybavenie mosta, bezpečnostné prvky. Super, deluxe, jednotka, zábradlie perfektné. Predtým to bolo úplne nedobre a teraz je to perfektné. No je dobré, že ho spravili, lebo bol veľmi zlý. Len ma mrzí, že ten most mohol byť o meter širší. Možno aj viac, lebo miesto naň je. Je ho kde spraviť. Tí ľudia stále sa tam tlačia, keď tak ide veľké nákladné auto. Tedy treba pozerať. Nie keď behajú tieto malé prdítka. Ale ja si myslím, že to veľmi pomôže, pretože táto Žarnovica je tak trošku preťažená. V poriadku, funguje znova všetko, takže k spokojnosti. Každopádne most bol skolaudovaný a v stredu aj slávnostne daný do užívania. Z novej rekonštrukcie sa teda môžu tešiť nielen Žarnovičania, ale aj obyvatelia ďalších dotknutých obcí. Veď okrem samotnej cesty bolo v rámci tejto akcie zrekonštruovaných 7 autobusových zastávok, 21 priepustov, prechodov prechodcov, ale aj ďalších 14 mostov.